Zaznie úvodný hvist hlavného arbitra z Japonska Hirojukiho Kimuru. Názal dokráčať až 3-krát k víťazstvu v Európskej lige. No ale čo bolo pre neho ešte významnejšie, tak to bolo víťazstvo v Copa America v 2015. Ktorý začal svoju sériu prípravných zápasov už proti Brazílii v Melbourne. Jediný futbalista, ktorý pôsobí v domácej najvyššej argentínskej súťaži v týme Racing Club Belgrano. Číslo 1 v singapurskej reprezentácii. Už som hovoril, že teda Singapur môže vesť Ruska na mundiál o rok. 5. bude hrať interkontinentálnu baráž. Ale teraz už sledujme pozorný. Dybala sa dostal tam, perfektne vyštartoval s loptou do pokutového územia, nedokázal ho zastaviť najprv ani Harun. Dybala nakrátko. Dobrá rana z veľkej vzdialenosti, z dobrých 35 metrov. Nemal šancu zareagovať. Prakticky letela na neho, ale musel veľmi rýchlo zareagovať. Lopta zaplávala tak trošku pred ním. No, nebola to pri niektorých tých súbojoch. Teraz sa posunul na pozíciu stopera. Bude musieť dávať pozor a čistiť priestor, pretože centruje Di Maria. No a ešte raz Ángel Di Maria, takto si urobil priestor. Tentoraz to nebola offsideová pozícia, aspoň podľa asistentu. A nechýbalo veľa, aby na 4. miesto, čo bol zároveň najlepší výsledok pre tento klub od roku 2010. A videli ste, ako to dopadlo celé. Z toho rohový kop. Alejandro Gomez, hlavičkári Fazio, ktorý sa napokon dostal k lopte a strieľa gól. Federico Fazio dnes bude platiť, pretože je to jeho prvý reprezentačný zápis. A loptu jemne pohľadil krásne k vzdialenejšej tyči, upratal guľatý predmet a Argentína vedie 1-0. Tomto Aziat asi nebude. A 2-0. Parádna spolupráca Paula Dybalu a Joaquina Coreu. Korea si ten gól zaslúžil, 35. aj potetovaného kouča Los Albicelestes. Perfektná prihrávka na malé vápno. Kombinácia, ktorá pripomína skôr hokejovú. Prihrávka v predchádzajúcom zápase na pôde čínskeho Tajvanu. O to väčšia strata, ktorá bolela, pretože Singapurčania prehrali 1-2 a de facto si možno zavreli dvere na azijský pohár, ktorý sa... Alejandro Gomez. Lanzini. Rozhodol sa, že teda A čo je zaujímavé, tak vtedy sa Jorge Sampaoli tešil. Medzi tým sme videli Salvio. Tu už je Everbanega, ktorý posiela loptu na ľavú stranu. Lanzini sa dostal k streleckej konvalista Racingu Belgrano. No a tu je práve strela Manuela Lanziniho. No a ten druhý súper je úplne z iného súdka. Súdka, kde sa teda môžu predviesť najmä strelci. Takisto premiérový gól Alejandro Gomez. Čo s loptou, tak ju proste napáľ na súperovú bránu. Týmto motom sa teraz riadil Alejandro Gomez, futbalista Atalanty Bergamo. Takto sa oprel ľavačkou a prestrelil gólmana Mahbúda. Je to futbalista, ktorý vie zakončovať pravou aj ľavou nohou. Teraz zvolá. Ja si myslím, že Jorge Sampaoli môže počítať s týmto hráčom. Ak nie do základnej zostavy, tak určite aspoň na lavičku. A Paredes teraz vyskúšal zásluhou Alejandra Gomeza ešte raz. Dobre napriehal, takisto to skúsil svojou ľavou nohou. Ale futbalista rímskeho AS pri svojom reprezentačnom debute svojho
výkop, ktorý doplachtil iba na polovicu singapurského týmu. 4 proti 4, parádny náprah. Čo nevyšlo pred malou chvíľočkou, to dokonale vyšlo teraz. Nech sa... Takto prebral loptu Leandro Paredes, využil tú obrovskú minelu Beneta. Nie, tak bol to Mohamed, ktorý stratil loptu, respektíve nebol dôrazný v tom súboji 1 proti 1. Paredes naprehol teraz, keď to nevyšlo ľavou, skúsil to pravou. Ani Mustafič sa mu nedokázal postaviť do strely. 4-0. Krásna diagonála, nádherný pas, čo tomu chýbalo. Tak predsa to len na druhý pokus Aláriovi vyšlo v tomto. Pozrite sa na ten famózny pas, tu nepomohol ani Mustafič. Krásna prihrávka z prvej. Napálil, čo to dalo. A Alário teda pripája. Čudujú sa svet, aj on svoj prvý reprezentačný gól pri svojom 3. štarte. Futbalista River Plate Buenos Aires. A toto je jeho Paulo Dybala, Mamana. Dobrá prihrávka a 6. gól! Nádhera, Ángel Di Maria, nech sa páči. Kapte obrovské skúsenosti. Sledujte. Petičkou krásne na 6-0. Fernández naslepo videl, mohol zakončovať, mohol aj on otvoriť svoj strelecký účet v reprezentácii pri svojom prvom štarte, ale nie. Ponúkol príležitosť úplne voľnému kapitánovi a ja som to hovoril.